Ideme na road trip na chatu. Tak, na bajky. No, ja mám síce elektro, lebo To je super. Matoško sa chce zničiť. Matoško sa chce zničiť, ja takú ambíciu nemám tento víkend. No, ideme z Prievidze do Lehoty počítačníkom. No a je tam aj výrivka, dúfam, že sa dopustí. Tak. A ideme. Tam máme nákup všade. Tak. Bajky sú už na chate. It ain't about money. I can show you the world, girl. What can you do for me? We can take a vacation, go somewhere in the country. Turn the radio on, hear my song sing. My favorite song sing. She don't know. She slept through the field trip, missed it, it was yesterday. So we right back where we started. She still trying to get away. Girl, you're wasting my time, and I am wasting your time, but that's okay. I said it's okay. Let me give you what you want. Ooh, and maybe later what you need. Yeah, I remember, girl, you used to have fun. Yeah, now I ain't seen a smile in a while. Heard you feeling pretty lonely. Yeah, your daddy should've got you that morning. Let me give you what you want. Matúš sa blíži k silovej rovinke. Ja už tu končím. Tu už ja vidím pešo. I remember when we made out underneath the rain clouds. Stay out late, I wanna lay down, break ground. Then you tell me we could be okay, don't know for sure. Just familiar numbers hammered to your door. Usmej sa. Pohaj, idem ti. Natáčaš? Natáčam. Guten Morgen. Morgen. Sme tu na niekách. Dobrý deň. My tu. Idem si po ten pohaj. No choď. Zatiaľ sa zoznam. Ja už som sa zoznámila, už ten viac. Matúš, kde je tá šuncha? Idem po ňu. Matúš, bože. Prestaň, teraz to nenatáča, nech ho prehára panica. Jak na konci slova to preťahneš. Na panica, na panica. Tvoje nohy.
Čo si povedal? Mám ťa natočiť. Nie. No, my si takto pochodujeme na kavičku pre Moniku, No, lebo je úplne vypnutá. Ale aj ja, docela. ja neviem, ja som sa ráno zobudila, bolo mi dobre, naráňakovala som sa výborne a potom asi po hodine úplne proste odpálilo, ja som úplne, by som skoro zaspala. Hej. Preto už nemá pár. Mhm. Takže ideme do dediny na misiu mať nejakú Do Lehoty dole. Tu sa prechádzame. Anička. A točíme na mobilček, lebo sa mi nechce vyťahnuť kamera. Veľká. Mobilček. Mobil teda. Jej vadí, že zmekčuje. 4,5 roka mentálne. A nechaj ma. Ale krásne je to tu. Tam sa niekde pôjdeme kúpať, tam je potom. Ja som najkrajšia. Aj keď zíraš teraz. To ťahá s vlakom. Sme na prechádzke, no ale neusúdili sme, aká je to vzdialenosť pešo. Teraz ja držím bátov, pozrite sa. Gentlenič. No doteraz som ho mal. Obe. Čo? No, takže si tak prídeme. Sobota, oddychový deň. A teším sa na vodu. Nie, vypadáš dobre. Been up, I've been down, been around. Believe me, I'm trying. Dobrá je? Come back again. Raňajky šampiónov. Tak. Ja mám také tiež. Čajík sme spravili, ja už som dojedla. Samozrejme. A ty ešte máš polku taniera. No čo, mám polku viacej. Áno, dajme tomu. Nečuduj sa. My už sa takto chystáme. Troško chystá vodu. A ja tu ešte takto štelujem všetko. Ale už sa pomaličky chystáme. A budem tento skvost zobrať so sebou túto kameru. Poď sem. Been a while since I felt this way about someone. I really, really like to know you more. I know you more. All your eyes sing a song to me, and I really, really like to move to it. Oh, a groove. Oh, and we open my eyes, and Pomaly. Bežni. Ani ja som nevedel. all your eyes spinning round my head, and all this line of sight.
tak nejaká, že špinavá, ale tak nevadím. My sme teraz, že pri jazere v Malých Uherciach, či Veľkých Uherciach. Veľkých, pardon. No a išli sme také úseky, že to fakt niektoré sa nešlo, že zliesť. Že sme museli fakt sa len, boli také trailové, no. Fakt také, že aj kamene, aj... Toto vsia hrozne. Proste všetko možné. Ale inak 10 z 10 jazda, fakt. Táto tráť, akože výhľady, aj ten povrch, taký gravelový trošku, ale nie sú veľké kamene. Teraz sme na 25 km. Hej. A teraz pôjdeme do Partizánskeho, tam sa najeme. A naspäť na Lehotu. A to bude nejakých 61 km, sa mi zdá. Takže tak, celkom v poriadku. Na začiatku sme mali problémy, že moc sme ani neboli vyspatí. A boli sme takí nadúvedení, lebo v piatok sme boli na jazde a bolo nás zadok. Ale celkom sme to dali. A mňa aj koleno trošku píchalo, ale už v pohode. Všetko fajn. Tak to ide Monička. Výborne. Tak to idem ja. Hej. Dobre, sme v Partizánskom. To sme prišli. Tak ja. Toto sme dostali. No, tak sme v Zemianských Oslánoch. Som s tým dal na seba vodu, ako vidíte. No, sme išli takým tempom. Elektrobike nestihal. Ale potom si dal boost a išiel jak babeta. Ešte máme 10 km naspäť. A to bude teraz prevýšenie práve, že? Teraz to bolo docela tak OK. A teraz bude prevýšenie 300, sa mi zdá naspäť. Viaci. A máme v nohách 54 km. No, a čo by som povedal? To je všetko. Hej. Moniku boli zadok. A boli tam rôzne fuck-upy s mojou navigáciou, že sme sa dosť otáčali. Dobre, tak uvidíme sa asi už na konci. Ako budeme vyšťavení. Musíme ešte do auta dať bajky. Yep. Poď. A pozor na bajk, no. A elektridu. To len gumy, hej, dobre. No, ozvi sa svojim svanošikom.
Tak to dopadol Matuškou pád. Ale keď uvidíme. Ako bude. Dúfam, že nie je nič zlomené, ale asi nie. No. No to nevypadá na tom videu, ako keby nejaký silný dopad na ten lakeť, len sa tak vystrel a celým telom som padol, nie na zadok ani na, celým telom na lakeť, ako keby. Ale cítil sa tam také... Tak uvidíme, ako tu padne Matuško. Pôjdeme do nemocnice. No. Nie je to zlomenina, je to pomliaždené. Takže... Super, ja toto. sa domov. No. Matúš, kde je tá šuncha? Idem po ňu. Matúš, bože. Prestaň, teraz to nenatáča, nie to prehára panica.